teda cestovali tým vagónom s ďalšími ľuďmi, až sa dostali do pracovného tábora na Sibiri. Aj tlačenicu, akú zažívali ľudia v dobyčiakoch, ktoré ich odvážali do táborov smrti, si vyskúšali študenti Evangelického gymnázia v Prešove. V kurze zážitkového vzdelávania sa mali dozvedieť viac o extrémizme, o tom, čo k potlačaniu menšín vedie, aj o tom, kam vedie. Presne o to ide, aby si uvedomili, že tak toto naozaj bolo a možno, aby sme v nich zasiali také semienko, aby si uvedomili, že tie veci vlastne, ktoré sa deli, sa opakujú a možno, aby oni boli jedni z tých, ktorí tomu zabránia a budú vedieť povedať stop. Ľudia v transportoch zažívali tlačenicu dni aj týždne. Študentom začalo prekážať už po niekoľkých minútach. Lektorky zážitkových kurzov hovoria, že takéto hodiny menia pohľad žiakov na dejné udalosti. Kým pred kurzom napríklad chlapci často vnímajú druhú svetovú vojnu značením zo zbraní a tankových bitiek, po kurze zdôrazňujú, že násilie a vojna sú zlo. Podobne sa mení aj ich pohľad na extrémizmus. Je to v podstate také vyčlenovanie istých členov skupiny. Že v podstate je to voči nim nenávisť. Včera som sa o tom s mamkou rozprávala a myslím si, že to nie je dobré, lebo každý by mal mať právo na to, aby bol v skupine s ostatnými. V rámci zážitkového kurzu študenti pozorovali aj pohnutky, podľa ktorých sa rozhodovali, keď mali za úlohu z jedného vagóna v transporte vybrať troch, ktorých by mohli zachrániť. K dispozícii mali fotografie, vek a ich povolanie. Všimla som si, že niektorí napríklad, keď má piercingy alebo chodí oblečený v čiernom, tak je niekto, že ho majú za zlého, alebo keď si niekto prefarbí vlasy. Je to ten najideálnejší vek, lebo vlastne práve vtedy sa už formujú, tak ako oni teraz nemajú právo vyberať alebo rozhodovať o živote a o smrti, tak vlastne ani samotný Hitler nemal práve rozhodnúť o tom, kto prežije a kto zomrie iba preto, že sa niečím líši od ostatných. Evangelické gymnázium v Prešove sa opakovane stavia proti extrémizmu. Vlani škola podporila svojich maturantov, keď v meste zorganizovali spomienkový pochod za obete totalitných režimov. Cez sociálne siete ho zvolali za niekoľko hodín. Diana Murdziková, RTVS.